Drahé ženy, dnes sa vám prihováram v rámci živého vysielania, ale rozhodla som sa tu tentokrát aj nahrávať na YouTube, takže dúfam, že to pôjde všetko bezproblémovo. A ako máme my, ženy, v rukách moc? Akú máme skutočnú silu? Dnes mi poslala jedna moja priateľka, ktorá bola na Svetlorodke. Krásny text o tom, ako Boh stvoril ženu a bola dokonalá vo všetkom. Akože mega, mega dokonalá. A na konci povedal, že má jednu, ale nevýhodu. Často zabúda na seba. Alebo seba dáva na posledné miesto. Predstavte si mamu, ktorá dá seba na posledné miesto. Mamu, ktorá sa príliš často obetuje. Mamu, ktorá má byť vlastne energetickou náručou celého domova. Pre všetkých. Má vyživovať všetkých. Deti, pomáhať manželovi, celý ten priestor rodiny stmelovať, ale ona sa príliš často prispôsobuje. Seba dáva na posledné miesto. Často je ticho. Pamätáte si, niektoré naše mamy to často robili, alebo prababky, babky, že zobrali si, po každom dojedli, aby nezostalo, že sebe nakladali poslednej. Sebe si dali tie omrvinky, čo zostali. Slúžili. Ale ako môže takáto mama vyživovať celú rodinu? My potrebujeme v sebe objaviť našu vnútornú matku, ktorá nás mení, vďaka ktorej sa správame same k sebe úplne ináč. A potom ako som ja prechádzala celým týmto procesom, lebo ja vždycky všetko píšem a všetky moje knihy vychádzajú z toho, že čo som vlastne zažívala ja, som si uvedomila, že ja to potrebujem proste mať inak. Ja nedokážem akože vyživiť celú rodinu, celý ten priestor, keď ja zabudám tak často na seba. A celý tento proces sa veľmi úzko prepájal aj s rodovou líniou, pretože jednoducho také naše mamy sú, také naše mamy boli. Že oni same pre seba neboli dôležité. A presne o tom toto je. Toto sú tie rodové zranenia, že pozerám sa ako dievčatko, aké to mala moja mama. A ja to vnímam. A ako keby som mu vo svojom živote kopírovala. Správame sa takisto deťom, správame sa takisto k manželovi. Prababke sa rozpadlo manželstvo, babke sa rozpadlo manželstvo, mame sa rozpadlo manželstvo. Rozpadne sa aj vaše manželstvo, pretože robíte to isté. A vtedy som ja vlastne začala pracovať s rodovými presvedčeniami a rodovou líniou. A vznikla rovnako aj taká inšpiratívna knižočka Moje tajomstvo môjho rodu, nemám ju teraz, ale ja som si uvedomila, ako som robila svetlorodky, čiže stretnutia žien, ktoré pracujú so svojou rodovou líniou, ktoré si uvedomujú tie silné rodové presvedčenia, ktoré si so sebou nesieme, som si uvedomila, že my jednoducho potrebujeme nejaký návod. Že aha, toto môžeš začať robiť, aby si to mala v živote inak. Pretože keď hovorím o rodových zraneniach, je to možno niečo strašne všeobecné. Ale v skutočnosti sú to slova, ako sa s našimi deťmi rozprávame, ako sa s nami rozprávali naši rodičia. Je to spôsob, akým milujeme. Milujem ťa, pretože si super, pretože wow, si šikovný, neviem, čo všetko zvládneš. Alebo milujem ťa, aj keď robíš chyby. Milujem ťa, aj keď si 1000-krát zlyhala. Že ako sa rozprávali s nami? Rozprávali sa s vami rodičia, že moja drahá, ja ťa milujem, aj keď si naozaj, aj keď si to úplne pokašľala, aj keď si to nezvládla, aj milujem ťa, lebo si moje dieťa. A môžeš čokoľvek pokaziť, môžeš byť akákoľvek, stále u mňa nájdeš tú podporu, stále ťa budem mať rovnako rada.
A my to jednoducho potrebujeme zmeniť. Potrebujeme to zmeniť pretože v ďalšej generácii našich detí, už ten prístup, ako vychovávali nás, buď poslušná, buď dobré dievčatko, buď tichá, hlavne tu, prosím ťa, nič nechci, sama sa zahraj, neprotestuj, pretože to, ako som to povedala, tak je to správne, pretože dospelý má vždy pravdu, aj keď ju nemá, ty tu budeš iba šúchať nohami, tak toto už na naše deti neplatí. Jednoducho to na naše deti neplatí. A práve preto vznikajú tie konflikty a trenice. A ja som bola za posledné mesiace, roky taká plná všetkých týchto zmien, ktoré som sama nejakým spôsobom sme u nás aj doma v rodine spracúvali, že jednoducho som to potrebovala dať von. A vyšla z toho knižná séria Liečivá láska. Tá knižná séria obsahuje to, čím sme my prežívali, to, čím sme my zažívali. Obsahuje knihu pre deti. Je to neuveriteľne hlboký príbeh o láske, o tom, čo vlastne láska znamená. O tom, ako sa generácie dokážu zraňovať, pretože každá žila v iných podmienkach. Aby to naše deti chápali, že keď mu ten detko povie, že ja neviem, ty si a budeš to robiť, pretože ja som starší, ja mám pravdu, aby tomuto dieťa pochopilo, že aha, že veď on vyrástal v úplne inej dobe, vtedy to bolo proste nevyhnutné, alebo prečo ma tá babka nevie pohľadkať? Možno nevie, pretože jej nikdy tú lásku sama v sebe nedostala. Čiže tá detská knižka Tajomstvo z hviezd nám otvára presne tieto témy, aby sme o tom dokázali začať rozprávať s našimi deťmi. A aby sme sa my dospeli, začali na tie veci pozerať inak. A ja vždycky hovorím, že aj keď deti nemáte, tak je to kniha pre vaše vnútorné dieťa. Poznáte to, že existujú množstva, to je ako Malý princ. Veď to je kniha pre naše vnútorné dieťa a nie kniha pre malé deti. Iba pre malé deti. Takže tak vznikla vlastne knižka Liečivá Tajomstvo z hviezd. A potom vlastne ja sama som prechádzala tou zmenou tých nastavení, kedy som mala pocit, že do frasa, že stále idem iba na výkon. Že prečo? Že videla som napríklad to, ako moja mamina nemala možnosť, bola veľmi šikovná, bola jediné dievča v triede na elektrotechnike a nemala možnosť študovať vysokú školu, pretože jednoducho nemali na to doma podmienky, nemohla tam ísť a možno by v živote žila úplne inak, keby napríklad túto možnosť mala. A ja som ju dostala, ja som si dokonca spravila doktorát veľký, učila som na vysokých školách a potom som to všetko zanechala. Pretože som cítila, že nie je to moja šálka kávy a uvedomila som si, že ale to je celá tá generácia našich rodičov, ktorí vnímali, že potrebujeme byť úspešní na to, aby sme boli šťastní. Ale my, ktorí sme sa na tú cestu vydali, tak zrazu zistujeme, že na to, aby sme boli šťastní, vôbec nepotrebujeme byť úspešní. Potrebujeme byť len v kontakte so sebou samými a žiť pravdivo. Ale žiť pravdivo znamenalo pred svojimi rodičmi ukázať často takú tvár, ktorá bola úplne nepriateľná. Že bože, čo za blbosti, čím tým by si ty chcela byť, veď to je hrozné, to ťa v živote neuživí. A toto sú tie veci, ktoré, my vlastne otvárame. Práca s rodom, to nie je žiadna vysoká ezoterika. To je, pozrite sa na seba, aké presvedčenia ma tvorili. Že nie som dosť dobrá? Koľko úspešných žien si stále myslí, že nie sú dosť dobré? Že nie sú dosť? A chcú byť ešte úspešnejšie. A potom ten úspech dosiahnu a stále cítia, že nie sú dosť. Nie je to v úspechu. Je to v tom, čo sme počúvali ako deti a čo sme si zobrali za seba. Za svoje. A práve preto vznikla druhá kniha a tá kniha sa volá Snehová pusinka. Myslíme si, že sme silné, ale v skutočnosti sme krehké ako snehová pusinka. Popraskané, nedokonalé, ale vo vnútri plné jedinečnej sladkosti. Ja toto milujem, mne to úplne tak príde. Čiže tá snehová pusinka, drahé ženy, ona je pre každú ženu. A jednoducho vás bude sprevádzať procesom uzdravenia vašich rodových presvedčení. K tej knihe
je rovnako aj pracovný zošit v PDF-ku. Je tam množstvo meditácií, krásnych cvičení. Je to proste niečo, čo nás vedie, akože celý ten proces je dlhý. Ale vedie nás k tomu, že my sa na svojich rodičov začneme pozerať úplne inými očami. A vedie nás k tomu, že sa začneme na seba pozerať inými očami. Že zrazu objavíme našu vnútornú matku. To znamená, že to je jednoducho tá esencia, ktorá nám povie a presne to, čo sme potrebovali celé detstvo počuť, ale sme to nepočuli. Moja drahá, ja ťa milujem. Ja ťa prijímam, aká si. To, že máš neuveriteľnú fantáziu, to je tvoj obrovský dar. Nemusíš spĺňať očakávania nikoho. Musíš žiť tak, aby si bola šťastná. A potom vlastne vznikla tretia kniha. A tá tretia kniha je rodinná kniha. Naša knižka o láske. Je naša. Ale nie naša, len moja a môjho dieťaťa. Ona je naša spoločná. Všetky, ktoré ste tu, sa môžete do nej ešte zapojiť. Teraz počas kampane na Doniu. Kampaň trvá od včera, od 13. apríla do 10. mája. Oslovila som ženy, ktoré sú ambasádorkami liečivej lásky. A tie ženy budú zbierať aj vaše hlasy. Každá jedna z vás sa môžete zapojiť a každá môže mať hlas v našej knihe o láske. Čiže prvá časť tej knižky je pre deti a pre rodičov. Či už to budete vyrobiť so svojimi rodičmi alebo so svojimi deťmi, je to úplne na vás. A budete tam prechádzať vašou rodinnou cestou o láske. Je to niečo také ako časová schránka. No a tá druhá časť je dokumentárna. Tá je tam, kde necháte odkaz vašim dcéram, vašim synom, vášmu mladšiemu ja. Ako by ste chceli, aby to mali oni? Aby ste odkazy pre ďalšie generácie. Alebo čo chcete vo svojej rodine uzdraviť. Alebo čo chcete naopak, aby pretrvalo. Možno chcete, aby už ženy neboli ticho. A o toto ide. Zbierať hlasy žien, zbierať ich odkazy, aby sme dali hlasy všetkým tým ženám, ktoré doteraz boli ticho, ktoré boli obetavé, slúžili, ktoré necítili svoju hodnotu, ktoré mali vo svojom srdci chlad. A oni nevedeli tú lásku posúvať. A to je úplne v poriadku. Pretože, viete, nemôžeme vyčítať svojim rodičom absolútne nič. Dostali sme od nich všetko to, čo sme potrebovali. Ide o to, že ich emočná nádobka bola takáto. Toto vedeli dať. Ale naša bola takáto. Takže je jasné, že ju celú nevedeli naplniť. A potom prichádzajú naše deti. My máme takúto emočnú nádobu, hej, toto všetko dokážeme. Lebo same sme si prešli nejakým procesom uvedomovania si, uzdravovania. Lenže naše deti prichádzajú s takouto emočnou nádobou. A naša je len takáto. Z toho je jasné, že im nedokážeme dať všetko. Nedokážeme naplniť všetky tie ich pocity a určite to poznáte. Mojkate sa s tým dieťaťom tak, aby sa v živote vaša mama nemojkala a ono chce ešte a ešte nie je dosť. A má aj 10 rokov a ešte skočí k vám do postele. A chce sa rozprávať, chce sa objímať, chce sa hladkať a večer zaspávate, vy už ste v úplnom delíriu večer, keď ho uspávate a on ešte rozpráva a toľko chce tej mame povedať, toľko chce tej mame zdieľať. A toto, moje drahé ženy, to je tá vec, že my si musíme uvedomiť, že tak ako naši rodičia nenaplnili našu emočnú nádobu, tak ani my nenaplníme emočnú nádobu našich detí. Ale je to v poriadku. A viete prečo? Pretože oni musia prísť, oni musia mať nejaký nedostatok. A ten nedostatok bude impulzov k tomu, že idem teraz skúmať niečo, pracovať sama so sebou, ponárať sa do seba, zisťovať. Takisto ako nás ten emočný nedostatok viedol k tomu, k ceste k nám, k sebe samej. No a to je ono. Čiže moje tri knižky sú súčasťou jedného projektu Liečivá láska. Od včera, od 13. apríla do 10. mája môžete ich vznik podporiť na Donio.sk.
Drahé ženy, rovnako môžete odozdať váš hlas, váš odkaz nasledujúcim generáciám. Čo by ste chceli uzdraviť? Alebo aké bolo najsilnejšie presvedčenie, ktoré ste si so sebou, zo svojho rodu niesli? A prosím, každá z vás sa môže stať ambasádorkou a zdieľať tento projekt medzi svojimi kamoškami, sestrami, tetami, medzi svojimi kolegyňami, medzi spriaznenými ženami. A každá z vás, ktorá ho podporí, vlastne sa stane jeho úžasnou súčasťou. Bez vašej podpory pravdepodobne to nevznikne. A pretože je to veľmi náročné, tí, ktorí ma poznáte, viete, že ja už som vydala veľa kníh. A vždycky to boli aj hry, aj proste karty meditačné, boli to procesy. Ale toto sú 3 knihy naraz. A ja si uvedomujem zároveň, že je to veľká vec. Na druhej strane si uvedomujem tú vec, že my jednoducho potrebujeme zobrať moc do svojich rúk. Že každá z nás ju má. A každá z nás dokáže sa stať tou zmenou. Len si to musíme pripustiť. Ja mám tú moc zmeniť svoj život. A poznáte to, keď vzdeláš muža. Keď vzdeláš ženu, zmeníš celú generáciu. A toto je tá pointa. Ženy sú sprievodkyne ďalších detí. Sú učiteľky v školách, veď 90% učiteľiek sú ženy. Ženy sú matky. Ženy sú tety, sú krstné mamy. Každá z vás, bez ohľadu na to, či dieťa máte alebo nie, má okolo seba deti. A keď zmeníte seba, tak sa začnete správať inak. Zrazu sa zmení celý ten proces. A hovorí sa, že keď uzdravíš seba, tak sa začnú uzdravovať všetky ženy v tvojej rodine. A o to ide. To nie sú zázraky. To je jednoduchý proces, že ak začnem inak reagovať na rôzne veci, ktoré sa mi dejú, tak jednoducho dostávam iné odpovede. A ja viem, že ten rodinný systém sa búri, keď ho nejakým spôsobom sa snažíme zmeniť. Ale o tom to je. O tom, aby sme ukázali našu odvahu, či chceme vydržať, alebo nie. Ešte by som vám chcela pozdieľať, drahé ženy, to, že k týmto knižkám máte úžasné bonusy, poštovné zdarma, množstvo bonusov. Dokonca, ak cítite, že napríklad naozaj tá detská kniha nie je vaša šálka kávy a nechcete ani tú rodinu, ale chcete len snehovú pusinku, napríklad, ktorá vás prevedie uzdravovaním vzťahu k sebe, vašimi rodovými presvedčeniami. Každú jednu knižku si v rámci odmien môžete vybrať aj samostatne. A za mňa je to úžasný dárček pod stromček. Môžete obdarovať svojich blízkych, svoje priateľky, svoje deti. Takže využite tú možnosť podporiť projekt, ktorý dokáže doslova zmeniť generácie. Viete, ja v posledných dňoch som si často písala s ambasádorkami to zbieranie tých hlasov. Vás žien sa už každým dňom sa to spustí, len ešte maličku trpezlivosť. By som potrebovala, ešte nejaké veci dávam dokopy. Ale uvedomujem si čoraz viac, že keď sa prepojíme, tak dokážeme mať obrovskú silu. Tomto môžeme zmeniť my tie generácie. To je tá naša moc, každej jednej z vás, ktorá ste tu. To, že ja to môžem začať robiť inak. Často sme označované ženy, ktoré to začnú robiť inak, za čierne ovce. Ale to je v poriadku. Jedna povedala, že nie čierne, ale biele ovce. Peťka vravela. Viete čo? Áno, je to tak. Možno vás nikto vo vašej rodine nebude oslavovať. Možno vás nikto vám ani len nepoďakuje, nikto vás nebude nosiť na rukách. Ale to je úplne jedno. Lebo vy nezmeníte svoju mamu, ani svoju sestru, ani svojho otca. Zmeníte iba seba samé. Ale keď zmeníte seba, môžete
určite sa to odrazí aj na vašich deťoch. Ak by ste mali akékoľvek otázky ku knižnej sérii a ku kampani na Donio, prosím vás, píšte a budem veľmi, veľmi vďačná, ak náš projekt podporíte. Viete, cena celej knižnej série je 59 eur. A vec je tá, že je tu cena jedných šiat, ktoré si kúpite a zajtra si ich už neoblečiete. Alebo 4 kávy s koláčom, s kamoškou. Alebo jeden účet za telefón. Že v podstate a tu máme šancu sa dostať k niečomu, čo doslova zmení náš život. Takže je to vlastne len zlomok. A poslednú vec, ktorú by som vám chcela pozdieľať, je tá, že keď som kedysi dávnejšie sa rozprávala s jednou vydavateľkou, ona mi vravela takú vec, že vieš, Moni, že tie cieľové skupiny sú také, že keď mama má niečo kúpiť pre svoje dieťa, čiže knižku pre dieťa, tak obetuje aj posledné peniaze. Ale keď si má niečo kúpiť pre seba, tak nie. Ona dá tomu dieťaťu aj to posledné, ale pre seba si to nedopraje. A úplne sa mi to prepojilo s tým, čo mi poslala tá moja priateľka dneska ráno, že vlastne ten Boh povedal, že ale dám tej žene, napriek tomu, že bude dokonalá, jednu nevýhodu. Že nebude vidieť svoju hodnotu. Seba dá na posledné miesto. A ja som si uvedomila, že kurník, fakt to tak je. Že seba dávame na posledné miesto. Že nevidíme tú svoju hodnotu, že my kúpime knihu pre dieťa, ale nekúpime ju pre seba. My dieťaču kúpime 10. šaty, ale nekúpime niečo, čo nám môže zmeniť život. Že aké máme tie hodnoty postavené? Aké sú tie naše hodnoty? To sú tie vzorce. Mne naozaj netreba. Ja si vystačím s tým, čo mám. Jedny šaty si dám dokola, hlavne, že to dieťa bude mať 10 šiat, z ktorých za pol roka vyrastie. Alebo 10 hračiek, alebo čokoľvek iné. Takže ja to vnímam tak, že cez vaše hlasy a vaše odkazy sa z tej knižnej série môže stať náš projekt, nie môj. Viete, to nie je nejaká zárobková činnosť zisková, že by som chodila teraz na Mercedesy a neviem čo všetko. Ja vidím a napriek tomu, aké to bolo veľké a neisté, že 3 knihy a že wow, že idem do niečoho úplne neznámeho, tak pre mňa to dávalo takú obrovskú hodnotu, že som si vravela, že ak to zmení život len 100 ženám, tak to má obrovskú hodnotu. A viete prečo? Pretože tých 100 žien sa začne k tým ľuďom okolo seba a k tým svojim deťom správať inak. A možno medzi tými deťmi raz bude učiteľ vášho dieťaťa. A možno medzi tými deťmi raz bude prezidentka tejto krajiny. A možno medzi tými deťmi raz bude lekárka, ktorá vás bude liečiť. A tá už vás nebude vidieť len ako číslo, ale bude sa na vás pozerať ako na celostnú úžasnú bytosť, ktorá si so sebou toho veľa nesie. A možno medzi nimi budú deti, ktoré vytvoria úplne iný politický systém v našej krajine. Vytvoria úplne inú krajinu. Pretože to nebudú deti, ktoré budú zranené. Veď sa pozrime na to. Hovorí sa, že politici sú odrazom nášho národa. Ale nie. Často sú to len veľké zranené ega. Malé deti, ktoré nedostali ten dostatok lásky od koho to dostať mali. Preto chcú neustále viac. To je presne ten vzorec, akým žije väčšina ľudí. Chcem viac a viac, aby som sa cítil viac. Pretože ako dieťa som sa cítil ako nič. Takže skúsme to brať v takomto hlbšom kontexte. A ja do komentára dám link na Donio. A pravidelne vás budem zásobovať ďalšími a ďalšími témami tento mesiac. Tieto 4 týždne a verím,
že každá z vás, ktoré ste videli toto video, pošle svoj odkaz. Pošle svoje presvedčenie, čím ste žili, čo ste si na svojich pleciach nosili, čo vás robilo menšími a menšími, neviditeľnejšími a neviditeľnejšími. A viete, že v Snehovej pusinke sú príbehy aj mnohých z vás všetkých? Zapojila som tam aj príbehy žien zo Svetlorodiek, aj z Božskej, ktoré žili presvedčeniami, že musia byť užitočné, že si svoju hodnotu musia zaslúžiť, že oddychovať budú na cintoríne. Dneska sa možno zasmejeme, ale toto je taká silná vec. Takže o tom to je, drahé ženy. Každá z vás má tú moc zmeniť v podstate celý tento svet. Lebo keď si ho predstavíte ako skladačku, tak ako náhle zmeníte jednu skladačku, už to nie je ten istý svet. Takže budem rada, keď každá z vás sa stane takou svojou ambasádorkou liečivej lásky a pozdieľa ten projekt medzi svojimi kamoškami na svojich sieťach, na kamoškám to pošle do e-mailu, že pozri, čo je. Konečne niečo, čo nám pomôže žiť inak. A nebojte sa, kľudne si vyberte aj samostatné odmeny. Je to úplne na vás. Čo je super, vám chcem povedať to, že v 2 odmenách je aj stretnutie, inšpiratívne stretnutie naživo, kruh žien, Snehová pusinka. Večer plný rozprávania sa o našich rodoch, o tom, že čo nás spája. Tak sa nebojte vybrať aj to. Ja sa veľmi rada s vami stretnem naživo. A jedno stretnutie bude v Bratislave a jedno bude v Bardejove, aby sme mali také už opačné strany republiky. A teším sa vážne na to, že to sa konečne spustí tá lavína, lebo my to dokážeme spustiť. Každá jedna z vás. Ak to chcete začať žiť inak, tak jednoducho nie je na čo čakať. Tak vás obrovsky pozdravujem. A želám vám krásny deň. A nebojte sa stať súčasťou zmeny. A ja vždycky hovorím, že my nespravíme ženy revolúciu na uliciach, ale spravíme ju v ľudských srdciach. Tak majte krásny deň ešte.